chytrák čas, ten blázon čas znie v nás. A za každým, keď obzriem sa späť, vidím sám seba zas. Sám seba zas, vidím náš dom, vidím sa v ňom. Som dieťaťom malým, čo v kráľovstve hier si hľadá svoj smer na tej púti k dospelým. Dnes už to viem, svet krásny býval, keď z okna som sa díval, len nevinnými očami. Ten čas je žiaľ už za nami. Dnes už to viem, svet krásny býval, v ňom smial som sa a sníval, v ňom trpel som aj miloval, aj smútil, aj sa radoval. Nevravím, že čas všetko vzal, spomienky nie. A pocítil som prvý raz, čo znamená jej hlas. Cítil som jej dych, jej pery na svojich. Zakrútil sa so mnou svet, ach to bol let. A tiež spomínam, aj bez presných slov, na tie tváre priateľov. S nimi som prežil veľa vzácnych chvíľ. Nikdy som to netušil, čo dnes viem. Svet krásny býval, keď z okna som sa díval, len nevinnými očami. Ten čas je žiaľ už za nami. Dnes už to viem, svet krásny býval, v ňom smial som sa a sníval, v ňom trpel som aj miloval, aj smútil, aj sa radoval. Nevravím, že čas všetko vzal. A tak sa skrývam. Skrývam sa do spomienok. Svet spomienok mám stále vo svojom srdci. Ináč tento pán, čo vedľa vás stojí, to je veľmi dôležitá osoba. Poznáme sa? Neviem, ale moje meno je... Ja som Šmík, ja som bývalý poštár z Novej stanice a som 40 rokov robím na pošte. Vážené dámy, vážení páni, srdečne vás vítam u nás v Ivanke pri Dunaji a vítam vás na dnešnom výnimočnom stretnutí venovanom účtenníku pamiatky obetiam leteckej katastrofy postaveného lietadla z roku 1977, ktorá sa stala nedaleko od tohoto miesta. V prvom rade by som rád privítal niekoľko hostí. Až z východu od Košic nám prišla veľmi vzácna návšteva, a síce pani Margita Naďová, manželka pána Tibora Naďa, ktorý zahynul pri nehode. Ďalej dve dcéry,
pani Mária Polčíková, pani Bernadeta Pitelová a sestra pána Naďa, pani Viera Tortová. Srdečne vás vítam u nás a sme veľmi radi, že ste k nám viedli túto cestu až z Košic. Ďakujem pekne. Z opačnej strany bývalej republiky ja medzi nami srdečne vítam pána Miloša Kvapila. Pán Miloš Kvapil bol pilot československých aerolínií, bol viceprezidentom českých aerolínií, lietal množstvo lietadiel a medzi iným lietal aj lietadlovú poštu. Bol jedno z lietadiel, ktoré bolo jednou zo sedietí, ktoré tu napadlo. Takže pán Kvapil, ďakujem pekne, že ste z Prahy zrobili túto cestu a sem k nám. Ďalej si dovolím privítať ďalších našich hostí, pána Juraja Wagnera, člena predstavenstva letiska Milana Rastislava Štefanika, pani Veroniku Demodičovú, hovorkyňu letiska. Vítam medzi nami aj pána Jana Ťureka, riaditeľa Slovak Parcel Service, a pána generálneho riaditeľa Slovenskej pošty Vladislava Kupku a pani magistru Kálafu Glendackú z marketingového oddelenia. Veľmi rád vítam medzi nami aj pána Petra Studenta ako zástupcu Českej pošty a kurátora a člena asociácie múzeí a galérií Českej republiky. Našimi ďalšími hostiami ešte sú pán Ľuboš Katírek, riaditeľ Slovenského technického múzea, múzea dopravy. Mal by tu byť pán Vladimír Letenaj, pravdepodobne chorý, ale o to viac a radšej vítam tu tiež poslancov a poslankyne našej obce. A vás samozrejme vás ostatných. Ja by som povedal za pár slov, prečo sme sa tu takto zvýšili trošku širšie. Letisko Ivanka pri Dunaji patrí do katastra našej obce. Väčšia časť tohto letiska sem patrí. No a samozrejme my intenzívne prežívame to dianie v letisku aj okolo letiska. Za tie roky letisko prešlo rôznymi zmenami, stali sa tu rôzne veci a medzi nimi samozrejme boli aj určité letecké incidenty, letecké katastrofy, najmä v polovici 70. rokov minulého storočia. Tu nás zrútilo viacero lietadiel a medzi najväčšiu katastrofu patril pád lietadla I-18 do Zlatých Pieskov, kde bolo 76 obetí. Zvyčajne okolo toho bol kľud, nerozprávalo sa o tomto incidente. Neskôr už sa chytili toho médiá a vyzdvihovali práve ten počet 76, ale tým to skončilo. Pred 10 rokmi som prišiel za mojimi priateľmi z ústavickej spoločnosti Ivanka a požiadal som ich, že chcem urobiť pamätník obetiam 76 ľudí, ktorí zahynuli na Zlatých Pieskoch. Samozrejme, ústretovosť tejto partie bola a vďaka letiska Milana Rastislava Štefánika na našej obce sa nám podarilo zrealizovať veľmi pekný pamätníček, ktorý nájdete pri vstupe do Zlatých Pieskov. Urobili sme vlastne prvý krok, kedy nebolo to iba o čísle 76, ale bolo to o konkrétnych ľuďoch. Ono motto je, kto má meno, ten žije. Kto meno nemá, je zabudnutý. Čiže našou snahou bolo dať týmto ľuďom aj meno, nie iba číslo 76. A naše iniciatívy sa chytil aj publicista David Kukovský, ktorý si od nás vyžiadal podklady a zvedoval sa lepšie tejto problematike a zrazu napísal knihu, kde boli pomenovaní konkrétni ľudia, súvislosti a tak ďalej. Týmto sa nám skutočne spoločný úsilím podarilo tej anonymity 76 dostať konkrétne mena. Veľkým zarozličením pre nás bolo, keď sa pozostaví
obeti tej leteckej katastrofy zišli pri našom pamätníčku a keď nám ďakovali, podávali ruky, boli tam slzy a vtedy sme pochopili, že to, čo robíme, má zmysel a chceme v tom pokračovať. A teraz by som to prepojil na dnešný deň. 11. februára 1977 som sa ako vojak vracal sem do Ivanky na tzv. Opúšťák zo západných Čiech. Bola to veľmi dramatická cesta, kedy veci fungovali úplne inak, ako fungovali teraz. O 1 hodine v noci som pešo išiel od Seneckej cesty a zhruba na úrovni metra, keď som bol, počul som zvuk leteckých motorov, o chvíľu som videl vysvietenú kabínu a chvíľku na to sa ozvala rana a motory stíchli. Bolo mi jasné, že som bol svedkom leteckej nehody. V úplnej tme a síkravom počasí nedalo sa vedieť, že kde to lietadlo asi padlo. Ja som si naivne myslel, že ono dopadlo niekde blízko pristávacej dráhy alebo niekde ďalej od ostrovy. A bolo mi jasné, že letisko vie, čo sa stalo a vysiela záchranné práce. Ráno som zistil, že veci sa majú inak. Lietadlo padlo niekoľko 100 metrov odtiaľto, kde sme teraz. Dozvedeli sme sa, že to bolo poštové lietadlo, bola tu na rozsypaná pošta a dozvedeli sme sa, že zachránil sa pilot lietadla, ktorého našla a ošetrila rodina Zibová. Máme tu zástupcov rodiny Zibových, Juraj a Katko Zibovcov, ktorí pomáhali pilota ošetriť. Ako bežali roky, zase to bola klasika, postupne sa zabudalo na tento incident, dokonca sa vytvárali rôzne plány, čo tu všetko to lietadlo zramovalo po ceste, ležníky a tak ďalej, a čo pilot zažíval. A v súvislosti s tým našim pamätníkom na Zlatých pieskoch som inicioval pred rokom našu historickú spoločnosť, či by sme nemali aj tejto udalosti venovať pozornosť a urobiť nejaký pamätník. To bola historická spoločnosť, ktorú už inštalovala viacero zájemných pamätníkov. A toto by bolo byť jeden z takých, ktorí by obohatili, otrásili Ivanku a zároveň by si učili tých ľudí, ktorí sú na tejto katastrofe zahynuli. Samozrejme, kolegovia, záleží, priatelia, sa dajú na to s veľkou dverou, nadšením, že áno, chceme urobiť niečo. Nadšenie je jedna vec, ale na to potrebujete samozrejme aj zdroje. A tuto by som chcel poďakovať Dane Letičku, Milana Rastislava Štefánika a firme Slovak Parcel Service a poslancom obce Ivanka Prídanej, ktorí nám vyšli v ústretí, urobili zdroje. Sme tu správne vážení, takže v zmysle výroku, kto má meno, žije, kto nemá, nežije. Snažili sme sa navrátiť týmto obetiam. Okrem finančných zdrojov, bez ktorých by to nešlo, musím poďakovať viacerým inštitúciám a jednotlivcom, ktorí nám pomohli tento pamätník, ktorý určite budeme odhalovať, zrealizovať. Veľkú pomoc zo začiatku som dostal z Múzea vlakovej pošty, kde sa venovali, všetci sa venovali práve tejto lietadlovej pošty. Ďalej chcem poďakovať Múzeu pošty Praha a Poštovému múzea Bratislava a pánovi pilotovi Klapilovi, ktorý nám dal podklady k lietadlovej pošte. Počas získavania materiálov sme zistili veľmi zaujímavé veci, o ktorých som ani ja netušil. Je totiž rozdiel medzi lietadlovou poštou a leteckou poštou. Toto lietadlo, ktoré nám tu nahavarovalo, bolo tzv. Lietadlová pošta. Je to jedinečné v rámci celého sveta unikátnym spôsobom dopravy pošty. Preto som rád, že môžem tejto pripraviť.
Špeciálne ešte, až dovolíte, by som poďakoval realizátorom, hlavne Milanovi Nahlíkovi. Keď vidíte ten pamätník, ten odvedol ohromný kus práce. Miro Valček, ktorý mi pomáhal realizovať pamätník na Zlatých pieskoch, dal viacero návrhov, ktorých sme vybrali a spoločne sme urobili dizajn tohoto pamätníčka a grafiku. V rámci HSI chcem špeciálne poďakovať najmä trom, Ivanovi Šrajnerovi, Peťovi Dubovi a Františkovi Heslerovi. A vďaka aj vám ostatných, ktorých mena neuvádzam, ktorí ste nám pomohli v konečnej realizácii tohoto nášho pamätníčka. Vážení prítomní, dnes spoločne vraciame mena obetiam tejto tragédie. A to letcom Miroslavovi Nemušovi, Václavovi Šmidovi a pracovníkom Pošty Košice, Tiborovi Naďovi a Julikovi Štofanovi. Čestných pamiatok. Ďakujem vám všetkým a teraz by som prosil o krátky príhovor pána Miloša Kvapila, letca, ktorý lietal lietadlovú poštu, ktorý má, čo mu povedať, pán Kvapil. Vám chci především poděkovat, že se podařila taková bezvadná vzpomínka na partu lidí, kteří zažili hodně lidí v létání a kteří potom zanimali. Ten Václav Šmíd byl můj velký kamarád, my jsme spolu nastoupili v ČSA. A zde třeba připomenout, že v letectví si mají samozřejmě připomínat ty bezvadné okamžiky, úspěšné okamžiky, ale samozřejmě se taky musí připomínat věci, které jsou negativní, tak byl tento případ. Protože to je ke zlepšení funkce našeho letectví. Pokud se týká Československých aerolíní, je to jedna z nejstarších společností na světě, vždycky patřila k nejlepším na celém světě. I za doby komunismu, i potom se podařilo spoustu věcí a já myslím, že se díky podařilo především díky výbornému přátelství všech lidí, ať to byli lidi od Prešova až po Košice, Nemyslovi, tak to Prešova, to byly velice dobrá parta. Bohužel v současné době ta situace, jak si ČSA, není moc dobrá. Nicméně ještě jednou moc děkuji za to, že tato akce se uskutečnila a přeji všem, aby podobných akcí se nedožívali. Děkuji vám. Dovolte, aby som mikrofónu ešte pozval jedného človeka, je to pán generálny riaditeľ Slovak Park Service, pán Turek. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Veľmi krátko, pred pár rokmi nás oslovili páni zo historickej spoločnosti obce Ivanka pri Dunaji, ktorí sú viacerí z nich aj činní vo verejnom živote obce. My, naša spoločnosť, tu pôsobíme v obci Ivanka pri Dunaji 15 rokov, čiže v čase, keď sa táto tragédia stala, sme tu ešte neboli. Ja sám som bol taký malý chlapec v tom čase. Ale keď predstavili ten zámer a oboznámili ma so situáciou, čo chcú robiť, že chcú postaviť pamätník obeťam leteckého nešťastia, ktoré sa stalo v 70. rokov a že to letecké nešťastie sa stalo v tesnej blízkosti nášho dnešného areálu, našej spoločnosti, ktorá vtedy ešte nebola. Rovnako keď mi predstavili, že to lietadlo vlastne viedlo poštovej zásielky, že to bola činnosť, ktorá je rovnaká s činnosťou, ktorú dneska robíme my. Samozrejme, v tom období bolo iné spoločenské zriadenie, iné ekonomické podmienky, tie vzťahy a podniky boli iné, ale my sme dneska taký jeden ako následovateľov tejto činnosti, pri ktorej zahynuli žiaľ aj títo občania, ktorí dneska odhalujeme pamätník, tak mi prišlo ako úplne prirodzené, aby sme vznik takéhoto pamätníku podporili. Je veľmi dôležité pripomínať si v každej dobe, v dnešnej dobe
a ešte o to viac dôležité historické milníky a nezabúdať na ľudí, ktorí v tej svojej dobe spravili niečo dôležité, alebo sa nejakým dôležitým skutkom pričinili o niečo dôležité. V tomto prípade tragicky zahynuli ľudia pri výkone svojej práce, ktorá je vlastne rovnaká s prácou, ktorú robíme aj my. Aj my doručujeme balíky, zasielky. V dnešnej dobe tu nedaleko máme hlavné distribučné centrum, kde spracovávame denne 100 000 balíkov. V roku 2004, keď sme neboli členmi Európskej únie, sme aj my lietali malým poštovým lietadlom z tohto istého letiska do Viedne. V dnešných podmienkach to už nie je podstatné, jazdíme autom, ale v zásade robíme presne tú istú činnosť, preto máme k tejto udalosti a týmto ľuďom, aj keď sme ich osobne nepoznali, ale máme k nim veľmi blízko. Som podretor rád, že sa podarilo zrealizovať toto krásne dielo, ktoré o chvíľku odhalíme, že naša spoločnosť Slovak Parcel Service mohla k tomu prispieť a pripomenúť si takto ľudí, ktorí pri výkone svojej profesie bohužiaľ prišli o svoj život. Ďakujem veľmi pekne. A pristúpili sme teraz odhalení pamätníka. Urobíme to tým spôsobom, že tu bude natiahnutá páska a zástupcovia, ktorých vymenujem, prídu, prestrihnú túto pásku a zoberú pásky do sebou. Takže poprosím na odhalenie pamätníka pani Bernadetu Pichelovú za rodinu dospelého pána Naďa, ďalej pána Juraja Wagnera z letiska Milana Štefanika, pána Čureka zo Slovak Parcel Service, pána Vladislava Kupku, generálneho riaditeľa Slovenskej pošty, pána Petra Študenta, zástupcu Českej pošty. Blázon čas znie v nás a za každým, keď obzriem sa späť, vidím sám seba zas, vidím náš dom, vidím sa v ňom, som dieťaťom malým, čo v kráľovstve hier si hľadá svoj smer na tej púti k dospelým. Dnes už to viem, svet krásny býval, keď z okna som sa díval, len nevinnými očami. Ten čas je žiaľ už za nami. Dnes už to viem, svet krásny býval, v ňom smial som sa a sníval, v ňom trpel som aj miloval, aj smútil, aj sa radoval. Nevravím, že čas všetko vzal, spomienky nie. A pocítil som prvý raz, čo znamená jej hlas. Cítil som jej dých, jej pery na svojich. Zakrútil sa so mnou svet, ach to bol let. A tiež spomínam, aj bez presných slov, na tie tváre priateľov. S nimi som prežil veľa vzácnych chvíľ. Nikdy som to netušil, čo dnes viem. Svet krásny býval, keď z okna som sa díval, len nevinnými očami. Ten čas je žiaľ už za nami. Dnes už to viem, svet krásny býval, v ňom smial som sa a sníval, v ňom trpel som aj miloval. A tak sa skrývam. Skrývam sa do spomienok. Svet spomienok mám stále o svojom srdci. A inak už to nebude.
doznie raz aj moja pieseň, keď list už obrátim a údel svoj už neunesiem. Keď sláva pominie a zrazu všetko bude tak málo. Dámy, páni, ďakujem veľmi pekne, že ste sa zúčastnili tohoto nášho slávnostného aktu. Súčasťou tohoto pamätníka bude ešte tabuľka, na ktorej sú vypísaní všetci naši domáci, ktorí nám pomáhali a nedali sa tu na všetkých vymenovať. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne. Keď náhle pochopím, že ďalej ísť už nedalo sa, keď život zas vyzve ma, tak konečne účtuj a zaplať dane. V ten deň chcem povedať, žila som správne a odídem nebadane. Poďakujem za uznanie, neprezradím, či sa mi cnie. Chcem zabudnúť na všetko zlé, myslím znova na 3 slová. Žila som správne. Dnes viem, že životom možno sa viesť na kľudnej vlne. Dnes viem, že dá sa žiť tiež bezpečne a opatrne. A snáď to niekto vie aj bez námahy. Ale ja nie. Aj tak si hovorím, žila som správne a odídem bez rozpakov, hoď s povesťou, kto vie akou. Poďakujem za lásky a na posledné zlé otázky poviem znova tie 3 slová. Žila som správne. Viem, žila som správne.